No takže ja som Martin a chcem vám ukázať nejaké triky na stene, ktoré si môžete trénovať kdekoľvek, kde ste, hej. Začneme ľavou rukou. Väčšinou sa ide 50 opakovaní, potom vymením ruky. Dôležitý je postoj, opačná noha a ruka. Čiže teraz výmena rúk. A idem práva. Treba robiť obidve ruky. Dôležité pri trénovaní techniky prihrávok a streľby dotiahnutú hornú ruku až úplne do konca. Vtedy ide tá prihrávka rovno na cieľ. Dobre, tak vymeníme ruky. Snažíme sa triafať do jedného bodu. Môžeme ísť ešte bližšie. Dôležité je zmäkčovať tú loptu pri tom chytaní. Nečakať na to, že tam tá lopta dopadne, ale potiahnuť to dozadu. Bez nejakých otáčaní ľahko. Fajn, teraz nájdem si nejaký cieľ. A do toho sa snažím triafať. Väčšina opakovaní by mala byť tak 50 až 100, podľa toho, koľko ste na tej stene. Ja tak väčšinou 20 minút denne, ale niekedy sa stane, že idem len 2-krát do týždňa.